Čaute, ja som Matej, tiež študujem na UPŠke, prvý ročník na magisterskom, matematiku. A mal som tento týždeň jednu skúšku a no, tak mi bolo vravené také pravidlo, taký akože basic stratégia je, že treba hovoriť o tom, čo viem. Hej? Hlavne, že proste sa rozprávať o tom, čo viem a nevenovať sa tomu, čo neviem. Hej? Že to poznáme takéto, že aby som vyzeral, že toho viem veľa, že tomu sa treba venovať, alebo takisto, hej, keď niekde na pohovor, no tak proste treba sa venovať svojim silným stránkam a nie slabým. A sme v tom veľmi dobrí ako ľudia, že trénujeme od malička, hej, proste škola je vždycky, hej, keď sa ma niekto spýta na týždeň, aký som mal, tak začnem hovoriť asi skôr o tých lepších veciach, hej. Nezaťažím ho hneď všetkými mojimi ťažkosťami, že tak toto a toto všetko sa stalo. Aj keď sme s kamarátmi, ja sa neviem, rozprávame o tom, aký sme mali týždeň, alebo keď prídu do zahraničia, kde študujú, že aký sme mali rok, tak keď niekto začne, že začnem a tak nejak povrchne a potom ten ďalší začne hovoriť o svojich trapeniach a o tom, že jak akože ťažko ten život ide, no tak potom sa cítim tak zle, že OK, no tak ešte jedno kolečko, že by som naozaj povedal, že ako som sa mal ten rok, alebo na sociálnych sieťach, hej, keď tam dáme to, čo sa nám podarilo a neúplne, hej, to, keď sme chorí, ale keď ideme na dovolenku, alebo tak niečo. Takže sme v tom veľmi dobrí hovoriť o veciach, ktoré nám idú a tak tie, ktoré nám neidú, sa im snažiť vyhnúť. No a niečo takom asi nikdy nepočul Matúš, ktorý je učeník Ježiša. On písal Evanjelium, teda taký dokument, ktorým sa snažil dokázať to, že Ježiš je Mesiáš a teda tam hovoril ten príbeh, ktorý zažil. On si uvedomil, že vlastne za chvíľu už zomrie a že on bol svedkom toho všetkého, čo sa stalo, tak napíše taký dokument, hej, Evanjelium podľa Matúša. No a začal nejakým, hej, takým vianočným príbehom, teda, že Ježiš sa narodil tak, že matka Mária, otec Jozef a skôr ako sa zišli, takže počala z Ducha Svätého, hej, vianočný príbeh. No ale Matúš sa rozhodol, ako vidíme, že toto je až 18. verš, hej, čiže toto by sme očakávali ako nejaký začiatok toho evanjelia, že tam, kde taký ten vianočný príbeh začína. No ale Matúš si povedal, že on začne ešte skôr ako toto a začal s týmto. Keď si niekedy čítali Bibliu, tak toto je tá časť, ktorú preskočíme. Že nie je to až také zaujímavé, hej, že keď som si čítal Bibliu, tak iba tak očami, hej, preletím, že mená, veľmi zaujímavé. No, a teda je tu nejakých 3x po 14 pokolení, takže 42, tu by som mohol vedieť, keďže študujem to, čo študujem. No a sú tu mená, no a teda čo je zaujímavé je, že teda sú tu, kto je koho synom, čiže nejakí mužskí potomkovia. No a prvýkrát, kedy sa tam spomína nejaké iné ako mužské meno je Tamar. Niečo celkom zvláštne, že tak on chcel nejaký akože rodokmeň napísať. Nás to až tak netrápi, hej, že kto sú naši predkovia, ale pre nich to bolo dôležité, hej, že pre Židov, že koho sú vlastne rodina, aký je rodokmeň. No a teda Matúš napísal tento rodokmeň. Aj z toho dôvodu, že aby ten príbeh nebol, že za 7 dolami jedného času, ale aby tomu dal historický kontext, že to sú konkrétni ľudia, že to nebolo, že raz jeden večer sa stalo toto, ale že to sú konkrétni ľudia, ktorí boli predkami Ježiša v konkrétnom historickom čase. No a teda, prečo tam je spomenutá Tamar? To je otázka, že prečo v rodokmeni, kde sú sami muži, vidíme ženu? No a tá odpoveď sa skrýva v Genesis 38, čo je iná kniha, ktorá sa nachádza v Biblii. A odporúčam prečítať, je to veľmi dobrý príbeh, teda zaujímavý. No, pokúsim sa teraz ho prerozprávať, čo sa tam vlastne deje. Tak tu vidíme, že Júda a Tamar. Čiže najprv si povieme o tom, kto je Júda. No a Júda je syn Jakoba. Jakob mal 12 synov a Júda mal takého známejšieho brata Jozefa. Ten bol veľmi obľúbený u svojho otca. A Jakob a Júda a jeho bratia mali taký skvelý nápad, že ho zabijú, toho Jozefa. Že je obľúbený, tak ideme ho zabiť. No a potom Júda prišiel ešte s lepším nápadom a že
že nech akože z toho zarobia peniaze, takže ho nezabili, ale ho predali do otroctva. No a potom Jozefov príbeh, to je kapitola sama o sebe, ale teda stal sa jedným z najvplyvnejších ľudí vo svojej krajine a teda prežil a veľmi sa mu darilo. No a teda Júda žil svoj život, mal manželku a s tou manželkou mal 3 deti. Éra, Onana a Šéra. Er je najstarší a Šér najmladší. A ten Er mal manželku. A tá manželka sa volala Tamar. No a potom sa tam píše, že Er spravil niečo, čo sa nepáčilo Bohu a zomrel. Nepíše sa čo. No a vtedy fungovala taká tradícia, také pravidlo, že keďže Er zomrel, tak Tamar sa stala manželkou Onana. A teda Onan sa mal postarať o potomstvo jeho staršieho brata. No a potom Onan spravil niečo, čo sa nepáčilo Bohu. Aj sa píše presne čo, len to nie je úplne vhodné. Ale keď chcete vedieť, tak odporúčam si to prečítať. No a teda tiež zomrel. No a teda ide sa na ďalšieho syna, Šéra. Ale ten nie je dostatočne starý na to, že mal manželku. Takže Júda hovorí Tamar, že má sa vrátiť k svojmu otcovi a má byť vdova. No a potom prešiel nejaký čas, po mnohých dňoch zomrela Júdovi žena a ukončil svoj smutok, že mu zomrela žena a išiel do Timny. A povedali Tamar, že tvoj svokor ide do Timny. Tak ona išla tiež, dala si... No, nahnevala sa, že ten Šela, ten najmladší syn, že teda ten Šer, že už dospel a aj tak nie je jeho manželka. No tak ona išla do Timny, dala si dole tie vdovské šaty a potom ju uvidel Júda a myslel si, že to je neviestka, čiže žena ľahkých mravov. No a zabočil k nej a že chcel by si oddychnúť a mať dobrý čas. No a Tamar mu povedala, že no dobre, a teda čo za to? No a on začal zistil, že nemám peniaze. No tak ja ti potom ich pošlem, tie peniaze. A Tamar bola taká, že no určite pošleš, že takých ja poznám, čo posielajú peniaze, že chcem od teba vodičský, občiansky, aby som mala nejakú zálohu. Ja, teda akože neúplne takto sa to stalo. Tie peniaze to bola nejaká koza, ktorú jej mal poslať a dal jej takú pečať. Teda niečo, čo identifikovalo, že to je on. No a teda on jej dal zálohu, občiansky, vodičský, no a išiel ďalej život. No a potom sa dozvedel jedného dňa, že tá Tamar je tehotná. A teda oni mu povedali, že tvoja nevesta, teda manželka tvojich 2 mŕtvych synov, má dieťa. No tak bol taký, že tak, keďže nemá žiadneho manžela, tak asi to je nejaká smilnica. Čiže on bol taký, že zabíme ju. Proste keď niekto smilní, treba ju zabiť. No a predtým, ako Tamar stihli zabiť, tak Tamar stihla povedať tomu Júdovi, že no, tu je tvoj občiansky, vodičský a otcom tých detí si ty. No, takže krásny vianočný príbeh, rodinné prípady šuvix oproti tomuto, čo sa stalo. No a to je dôvod, prečo Tamar je v tom rodokmeni. Aby nikto nevedel len tak, akože si prejsť tým rodokmeňom, aby taký, že OK, nejaký muž, ale že Matúš veľmi chcel, aby sme toto vedeli, že toto je predok Ježiša Krista. Že aj toto je jeho história a že toto sa stalo. A pre Matúša to bolo veľmi osobné. Pretože Matúš presne vedel, že aké to je byť zlým. Byť niekým, za koho sa treba hanbiť. Matúš bol colník. On vyberal peniaze od ľudí a nemali ho radi. Bol to zlodej, bol to klamár, ktorý keď vyberal peniaze od tých ľudí, tak bol taký, že niekedy aj viac ako bolo treba vybral a teda tí Židia ho nemali radi. No a keď sa Matúš stretol s Ježišom, tak Ježiš mu povedal, že nasleduj ma. A vtedy Petrovi a ostatným učeníkom musela lata z rúk vypadnúť. Môj taký, že Matúš, že ako Ježiš, keď je nás málo, že ja nájdem 1000 lepších, ale že neviem chodiť s Matúšom nikam, lebo že to je hrozný človek. A teda pre Matúša to bolo veľmi, veľmi dôležité, že aj on sa mohol stať súčasťou Ježišovho príbehu a že Ježiš mal predkov, ktorí boli neúplne niekým, kým by sa mali chváliť. A do toho prichádza Ježiš, do života, ktorý je zlý, do
do rodiny, ktorá je akože úplne rozvrátená, že ako keď má niekto dieťa so manželkou svojich 2 synov, tak to je hrozná rodina. A že do tohto hriechu, do tejto tmy prichádza Ježiš. A sám o sebe hovorí, že on je svetlo sveta. Že on prichádza tu aby nám svietil. Že kto jeho nasleduje, už nebude chodiť v tme. No a dneska je zimný slnovrat. Teda to je to, že dneska je najkratší deň. Do tohto dňa sa stále bolo viac a viac tmy a menej svetla. A myslím si, že to je taký pekný obraz toho, že do čoho prichádza Ježiš. Že prichádza do tmy, do hriechu a chce, aby dneska bol ten moment, kedy sa začne náš život viac a viac podobať svetlu a pozýva nás. Pozýva nás do toho, aby tak ako Matúš, aj my sme ho nasledovali. A berie nám všetky výhovorky. Že myslím si, že sú tak, by som povedal, také 2 typy ľudí, že buď si poviem, že tí kresťania, že to, ja s nimi nechcem mať nič spoločné, to sú hrozní ľudia. A Ježiš by na to povedal, že áno, moji predkovia boli hrozní, moji učeníci boli hrozní a aj dnešní kresťania sú hrozní. Alebo druhý typ, že tak to ja neviem, že keď tam medzi tých kresťanov prídem, že oni ma odsúdia, alebo že budú takí, že to keď im poviem, čo ja žijem, alebo keď Bohu poviem, že čo všetko som ja spravil, tak on, neviem, sa urazí. Myslím, že to, čo sme dneska počuli, je horšie, že je v pohode. Čiže nám berie všetky výhovorky, že on sa za nás nehanbí a chce s nami mať vzťah. A dáva nám pozvánku. A nielen takú pozvánku, že nám pošle SMS-ku alebo e-mail, že neviem, mohol dať na nebo nejaký nápis, že milujem vás, nasledujte ma, ale on dal pozvánku osobnú. Prišiel, Boh sa stal človekom, aby sme nemali len nejakú predstavu, že niekto v obláčikoch, ale aby sme presne vedeli, že aký je Boh. A stalo ho to, že vzdal sa slávy, vzdal sa nejakého pohodlia, že 33 rokov utrpenia, už aj vieme, ako tento príbeh končí, že končí jeho smrťou a veľmi akože náročnou smrťou. A teda, že to bola pozvánka, ktorá ho nestála 5 minút písania e-mailu alebo 20, ale že to bola pozvánka, čo ho stála život. A toto oslavujeme dneska na Vianoce, že nás pozýva do toho, aby sme ho nasledovali. A možno dneska môže byť ten deň, kedy v našom živote nastane náš zimný slnovrat, kedy Ježiš nám bude prinášať viac a viac svetla do našho života a tá tma sa bude umenšovať. Takže toto je pre mňa ten vianočný príbeh, že prichádza Ježiš do našich hriechov, do našej tmy s pozvaním. A nám hovorí, že nehanbí sa za nás, nehanbí sa za to, čo sme spravili a chce, že by sme ho nasledovali a mali s ním vzťah.